Nikol, čo tu robíš? Ja vyplatím na tú prácu. Nikol, prosím ťa, nevyháňaj ma. Ja viem, že ti môj otec strašne ublížil. Nenávidím ho za to, ale je to môj otec. Všetko bude ako predtým. Nech sa nedá vrátiť naspäť. Nie som Boh. Nechaj ma tak. Prečo ma vyháňaš? Dobre, ja idem dovnútra, za otcom sa ti ospravedlniť. Počkaj. Otec je doma? Áno. No pretože je otec doma, nemá auto. Nemá auto. Nevidel som jeho auto. Nevidel som auto. Čo ti je? To je samozrejme ona. Rýchlo, bež, prevedme ho za mnou, počuješ? Oni ho zabijú, rýchlo! Bež, prevedme ho za mnou! Nechaj toho človeka na pokoj, počuješ? Čo si sa zbláznil? Že ten idiot teraz počul moje meno. To mi je úplne jedno, Viktor, nechaj ho tak. Nie, prosím vás, pekne, pán Viktor, ja som vôbec nepočul vaše meno, nie vôbec. Dobre, ja zabudnem na to meno, ale vy máte si to meno, hlavy, ja vám dám, čo chcete, dám na peniaze, šperky, kúči, odpejky, dám vám ružovu, skladky. Aj tak si vezme všetko, čo je svoje, všetko. Už len preto, že máš vyšetenú mekúry zo svojich luxusných sedačiek, no, z garáže auta, o ktorých sa týchto chlapcov môže iba snievať, lebo vaško platí, nemáš sa tých veľkách chodí ako bežná. Čo ťa poňom, Niko, čo ťa poňom? Je to starý, prakatý hajzel. My dvaja sme iní. Pouličná zmes. My dvaja nemáme spoločného vôbec vyžitok. Vďaka Bohu. Vďaka čo? Čo to tam? Vďaka Bohu? Nehovor predo mnou o Bohu, je mi z toho zle. Pokrcám sa. Nás dôvod vrhol, mňajte. Ja človek to povedal, ty to si chcel. Nechaj toho človeka na pokoj. Ak chceš, tak vezmi si mňa. No tak teda. Dobre. Skapeš si. A nie preto, že si povedal moje meno. Ale pretože ma to baví, vieš? Pretože ja rád zabíjam. Chceš vidieť moju pravú tvár? Chceš vidieť, aká tvár sa skryje pod toho? Predstavuj to si prevedovaný! Bol to posledný presud, ja chceš? Tak ma zabij. Kto chce žiť väčšie, hlupá? Viktor! To je ten žebrák, ktorý vysypal na ulici pichu. Zabij ho, Viktor! Zastrel ho! Zomerte toho hajzla, som ešte na strelu. Nie, Niko! Preboha, nie, Niko! Odpustí, prosím ťa! Všetko to dvojku som ti povedal, ja som to miloval svoju matku. Ja som jej ponúkal všetko bohatstvo, budúcnosť, ale odmietla ma. Niko, ja som už nikdy žiadnu ženu nemiloval tak ako ju. A ty si mal byť môj syn. Ja ťa mám rád. No to keď ho máš tak rád, tak budeš mať aspoň dobre výhľad na to, aby si videl, ako skape. Ideš? Poboskaj ho. A daj do toho všetko. Je to posledný. Ja si sňovka, to vypadni, ja! Viktor, prestaň! Viktor! Otrpení hlasky, otvorný faktor. Nerob to. Vy ste chalaki z ulice. Vy nemáme v sebe zlo. Južka. Chcel som iba teba. A trošku slnka. Pamätáš sa? Ako ste mi kývali za tým autom s Dagom. Ja už zase na tým poviem dosť.
všetko ty, Viktor. Áno, ty. Ty si sem priniesol túto zlo. Ale nepatrí si tu ani centimetr. Neporadil si toto sídlisko a nevyhral si nad nikom tam, kam odišiel nepáchnu tvoje špinavé ruky. Počuj, Viktor! Už nie sme tá bezbranná hrstka podajných zúfalcov. A ty si hlupák. Ak si myslíš, že sa ti podarí